No, tak idem, som kúpil ten programátor na to, aby som mohol vlastne, dá sa aj pípaním, ale sa mi to nechce, vlastne zvýšiť výkon až o 20%, lebo je to na štyrke, tá akcelerácia. Tak si môžete pozrieť, ak to sa to takto. Máme takto. Však to si dáme do krabičky, však. Úplne nové to je, nebolo to až také drahé. 130 eur. Mi došlo nejakú robotu. Asi to bude tu niečo zapečatené. Takto, šup. Super, tento káblik nám ide. To je asi cez počítač, to zatiaľ neriešime. A ide nám toto. Škatulku máme. No. Chceme vidieť. Dobre, tak to je ono. Ešte ukážem ďalšie potom. To zapneme.